Nech je zvelebený Ježiš Kristus v najsvätejšej oltárnej sviatosti. Volajme spoločne. Nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach. Vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. Nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd a Tvoja palica, tie sú mi útechou. Nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu a kalich mi naplňaš až po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života a budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Drahí bratia a sestry, vitajte tu na Spišskej kapitule. V tomto našom katedrálnom chráme, v srdci diecézy. Dnes sa tu stretáme, aby sme spoločne ako diecéza ukončili pastoračný plán, Ježišovu cestu s emauskými učeníkmi. Aby sme sa znovu ako rodina zjednotili pred tým, z ktorého čerpáme, pred tým, ktorý nám dáva život a nádej. Láskavý Ježišu, s vďakou sa k Tebe obraciame, že si nám dovolil kráčať po Tvojom boku a po boku emauzských učeníkov na tejto ceste. Ďakujeme, že rovnako ako si nenechal kráčať učeníkov samotných, nenechávaš ani nás. Istíš každý náš krok, vedieš nás a pomáhaš nám nachádzať pravdu a svetlo aj v tých najťažších chvíľach. Emauzskí učeníci po lámaní chleba vstali a nasledovali ťa. Práve tvoj príklad lásky, obety a milosrdenstva ich naučil novým veciam, dával im odvahu rásť a hľadať tvoju vôľu. Daj, nech aj my uveríme Tvojmu slovu a nasledujeme ťa. Ďakujeme Ti, že nás nikdy nenechávaš samotných a že nás neustále formuješ. Prosíme ťa, nech naše srdcia zostanú otvorené voči Tvojmu vedeniu, aby sme mohli kráčať s Tebou po ceste lásky a pokoja a tak raz dosiahli večné šťastie po Tvojom boku. Evanjelista Lukáš nám predkladá túto udalosť. On im povedal: Vy nechápaví a ťarbaví srdcom, uveriť všetko, čo hovorili proroci. Či nemal Mesiáš toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy? A počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na neho v celom písme vzťahovalo. Tak sa priblížili k dedine, do ktorej šli, a on sa tváril, že ide ďalej. Ale oni na ne naliehali: Zostaň s nami, lebo sa zvečerieva a deň sa už schýlil. Vošiel teda a zostal s ním.
Možno ho nepoznáme ani my, tak ako ho nepoznali emauzskí učeníci. On sám im povedal, či nemal Mesiáš toto všetko vytrpieť a tak vojsť do svojej slávy. Možno mali strach z toho, čo príde. Báli sa toho, čo videli v Jeruzaleme. Ich vodca pribitý na kríž. No počas cesty Ježiš kráčal s nimi a menil ich srdce. Učil ich a vysvetľoval. Pripravoval ich srdce, aby boli schopní poznať ho. Ukázať Ježišovi svoje srdce a nestarať sa o budúcnosť. Ako často skrývame svoje srdce? Máme skúsenosť, že keď niekomu dáme svoje srdce, ublíži nám. Skúsenosť od rodičov, ktorí nám ublížili. Skúsenosť zo zlých vzťahov, z ktorých častokrát odchádzame ubolení. Z manželstiev, či niekedy aj od členov cirkvi. Bolavé srdce, ktoré si strážime. No Ježiš nám pripomína svoje poslanie, kvôli ktorému prišiel na tento svet. Uzdraviť a oslobodiť. Veď povedal, Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal hlásať evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení a slepým, že budú vidieť. Utláčaných prepustiť na slobodu. Thank you.
Evangelista Lukáš cestu Ježiša a emauzských učeníkov ukončuje týmito slovami. A keď sedel s nimi pri stole, vzal chlieb a dobrorečil, lámal ho a podával im ho. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho. Ale on im zmizol. Či nám nehorelo srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma. A ešte v tú hodinu stali a vrátili sa do Jeruzalema. A ešte v tú hodinu vstali a vrátili sa do Jeruzalema. Práve táto udalosť, ako sa emauzskí učeníci vracajú späť do Jeruzalema, nám prináša krásny obraz odvahy a viery emauzských učeníkov. Ich návrat nie je len fyzickou cestou. Je to cesta viery, cesta odvahy, kde prekonali vlastné obavy a neistoty, pretože Ježiš im dal nový pohľad na svet a nový zmysel života. Ich radosť pramenila z toho, že pochopili, kto Ježiš skutočne je a rozhodli sa veriť jeho slovám napriek ťažkostiam a možným hrozbám. Po stretnutí so vzkrieseným Ježišom, po ich pochybnostiach a smútku, sa ich srdcia naplnili radosťou. Ježiš im otvoril oči, aby uverili v jeho víťazstvo nad smrťou. Učeníci, ktorí predtým utekali pred nebezpečenstvom a hrozbami, teraz s odvahou a s novou vierou kráčali späť do Jeruzalema, mesta, kde bol Ježiš ukrižovaný. Aj my sme často na životnej ceste vystavení pochybnostiam a ťažkostiam. Aj my niekedy utekáme pred ťažkosťami. Snažíme sa skryť a podobne ako emauzskí učeníci veríme tomu, že sa všetko skončilo alebo skončí zle. Avšak emauzskí učeníci nám ukazujú, že ak sa stretneme s Ježišom, ak mu veríme, môžeme sa vrátiť tam, kde nás on volá, s odvahou, vierou a radosťou. Tak ako oni sa s veľkou radosťou vrátili do Jeruzalema, aj my môžeme s dôverou a nádejou čeliť výzvam, ktoré nás čakajú, pretože vieme, že Ježiš kráča s nami. Drahé deti, nehľaďte na budúcnosť. Učeníci, s ktorými som sa stretol, ani na chvíľku nezaváhali a vrátili sa do Jeruzalema. Oni videli, ako ma dal nenávidí a možno aj tušili, že s návratom prídu ťažkosti. No nebáli sa o svoju budúcnosť. Nebáli sa prenasledovania alebo toho, čo príde. Stretli sa so mnou a uverili práve tam, na ceste do Emaus. Veríte mi? Lebo ja poznám úmysly, ktoré mám s vami, úmysly pokoja a nie súženia. Dám vám budúcnosť a nádej.
Počuli sme to všetci správne. Boh hovorí cez proroka Jeremiáša: dám vám budúcnosť a nádej. Drahí bratia a sestry, Boh pre nás pripravuje budúcnosť pokoja a nie nešťastia. Boh nám chce dať budúcnosť a nádej. Množstvo ľudí túži v dnešnej dobe po budúcnosti plnej pokoja a po oslobodení ľudstva od hrozieb a násilia. Hoci sa mnohých zmocňujú obavy z budúcnosti, ktoré ich ochromujú, na celom svete sa nájdu aj tvoriví a vynaliezaví ľudia. Títo sa nedajú strhnúť do víru zatrpknutosti. Vedia, že Boh nás nestvoril, aby sme boli pasívnymi. A uvedomujú si, ako môže ľudskú bytosť ochromiť najmä pochybovačnosť a malomyselnosť o budúcnosť. Zároveň sa z celej duše snažia pripravovať budúcnosť plnú pokoja a nie nešťastia. A tak sa im darí zo svojho života vytvárať svetlo, žiariace vôkol nich, hoci si to ani neuvedomujú. Nájdu sa medzi nimi takí, ktorí šíria pokoj a dôveru tam, kde vládnu nepokoje a rozpory. Dokážu vytrvať dokonca aj vtedy, keď ich ťažia skúšky či neúspech. Kráčajme aj my s emauskými učeníkmi späť do Jeruzalema, nehľadiac na budúcnosť. Drahí bratia a sestry, čo sa stane, keď sa zahľadíme do zrkadla? Zrkadlo je vec, do ktorej, keď sa zahľadíme, vidíme iba prítomný okamih. Ten, ktorý práve teraz prežívame. Prítomnosť je našou realitou, ktorej konáme, myslíme a modlíme sa. Často sa však nechávame strhnúť obavami o budúcnosť, ktorá nás ešte len čaká. A preto sme nieraz možno plní úzkosti, obav, smútku. Čo to bude s nami? Čo bude s mojou rodinou? Čo bude s mojou farnosťou, diecézou? Čo bude s našim národom? Ježiš nám však pripomína, že budúcnosť patrí Bohu. Nemusíme sa báť toho, čo príde, pretože On, náš milujúci Otec, sa o nás všetkých postará. Tak, ako sme to hovorili na začiatku, v žalme, nebudem sa báť zlého, lebo Ty si so mnou. Priatelia, Boh je s nami. Boh pre nás pripravuje budúcnosť pokoja a nie nešťastia. Boh nám chce dať budúcnosť a nádej.
Tu okolo sviatosti oltárnej je svetlo sviec. Svetlo, ktoré raz vyhorí. Osvetľuje sviatosť oltárnu. Lebo upriamuje pozornosť na oheň, ktorý nikdy nezhasne. Je to oheň Ježiša Krista. Drahí bratia a sestry, prišli sme sem len zo zvedavosti. Alebo nás vedie sem len niekto iný, kto nás tu priviedol. Možno tu musíme byť. Alebo sme si prišli oddýchnuť. Zmena srdca emauzských učeníkov prišla pri lámaní chleba, keď zažili Ježiša, ktorý sa rozdáva. A tak je tomu aj v tejto chvíli. Teraz sa pozrieme na ten malý kúsok chleba. Kristus, ktorý sa dáva a čaká na naše srdce. Veď my sme tí chudobní, zajatí, slepí, utláčaní, ktorým on prišiel ohlásiť oslobodenie, prepustenie, ohlásiť pánov milostivý rok. To sme my dnes tu večer. Tak ako emauzskí učeníci, ktorí zažili zmenu a nemali strach o budúcnosť, ale verili zmŕtvych stalému, spoločne aj teraz my volajme. Veríme ti, Pane. V čase skúšok, v našich radostiach, v čase smútku, v budúcich rozhodnutiach, v našich rodinách, v čase opustenia, pri náročných situáciách, v beznádeji, v našich chorobách, vtedy, keď máme odpustiť, v čase pochybností, keď zažívame zlé vzťahy, teraz a na veky vekov, veríme ti, Pane. Tak radi by sme mali pod kontrolou budúcnosť. Radi by sme ovplyvňovali to, čo sa má stať. Alebo by sme o tom aspoň včas chceli vedieť. Avšak budúcnosť nie je v našich rukách. V našich rukách je iba prítomnosť. Aj to len z časti. Budúcnosť je v Božích rukách. Priatelia, a keď je v Božích rukách, je v tých najlepších rukách. Našou úlohou je, aby sme sa učili čítať Božiu vôľu. Aby sme boli citliví na Boží hlas. Aby sme vedeli pochopiť, čo Boh od nás v budúcnosti očakáva. A keď to spoznáme, modlíme sa, aby sme to vedeli realizovať. Vhodným spôsobom, ktorý nám v tom môže pomôcť, je pravidelné čítanie Svätého písma. Naše plány sú prchavé, ale Ježišovo slovo sa nepominie. Pánovo slovo trvá na veky. Skúsme si pravidelne brať do rúk knihu kníh. Nájdeme v nej odpovede na mnohé naše otázky.
Viem, že mnohí z vás môžu pociťovať strach z budúcnosti, z neznámeho, čo vás čaká. Ale spomeňte si na emauzských učeníkov. Oni ma najprv nespoznali a ich srdcia boli plné pochybnosti a obáv. No napriek tomu sa ich strach zmenil na radosť a odvahu. S veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema, späť do miesta, ktorého sa najviac báli. A tak aj vy ste teraz, počas adorácie, mali možnosť posilniť vaše srdcia. Teraz je čas vrátiť sa do sveta, možno do situácií, ktoré vás desia, alebo do neznámej budúcnosti. Ale pamätajme, že kráčam s vami. Nebojte sa, pretože a dávam vám silu, aby ste sa postavili výzvam, ktoré vás čakajú. Budúcnosť nie je miesto, kam idete sami.
Keď ste prichádzali tu do katedrály, mnohí ste dostali štítok, nálepku so slovami: budúcnosť začína dnes, nie zajtra. Budúcnosť začína dnes, teraz, tu, pre teba v tejto katedrále, nie zajtra. Celá naša diecéza kľačí na kolenách v tento deň, v adorácii. Vo viere, že budúcnosť pre nás začína dnes, nie zajtra. Ako to sám Ježiš hovoríš v Božom slove, v Nazarete, keď si zobral do rúk proroka Izaiáša, prečítal: Duch Pánej nado mnou, a povedal: dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Dnes si tu medzi nami. Ako keď ťa prijal do domu Zachej v Jerichu, mnohí boli pohoršení, vošiel do domu hriešnik. A ty si sa postavil a povedal všetkým, a najmä Zachejovi: dnes prišla spása do tohto domu. Najsvetejší Ježišu, dnes večer tu kľačíme pred tebou a ty nám hovoríš: dnes prišla spása do tohto domu. Dnes som tu medzi vám. Ježiš je to večné Otcovo dnes, teraz, ktoré prežaruje aj naše budúce dni. Preto môžeme byť bez obáv. Lebo Ježiš je Emanuel, Boh s nami. Drahí bratia a sestry, emauzskí učeníci zažili na ceste zmenu. Boli rozhodnutí nestarať sa o to, čo bude, ale radovali sa z Ježišovej prítomnosti. Preto teraz pozývam aj vás, aby ste prichádzali, vzali si malé zrkadlo, pripravené pri krstiteľnici, tu v tejto katedrále. Preto sú tu teraz zrkadlá pred sviatosťou oltárnou, v ktorých vidíme naše tváre, odraz, našu prítomnosť. Zrkadlo nie je len obyčajný predmet, ale je symbol našej dôvery v Božiu starostlivosť, v Božiu prozreteľnosť. Veríme, že Boh vidí aj za roh, tam, kde my teraz nevidíme, ale On vidí. Prichádzajte si vziať to zrkadlo tí, ktorí ste sa rozhodli nenechať sa spútať strachom o budúcnosť. A vyzmite si to zrkadlo ako znak, že sa zameriavate na prítomnosť, na dnešný deň, na to teraz, a že veríte, že o zajtrajšok sa postará náš nebeský Otec, veď On hovorí: čo sa bojíte? Čo sa staráte o zajtrajšok? Váš nebeský Otec vie, čo potrebujete. Nech každé zrkadlo, ktoré vezmeme, pripomína, že Boh je s nami. Boh je Emanuel, bratia a sestry. Boh je Emanuel. Boh s nami. Práve teraz, tu, a bude nás viesť aj v dňoch, ktoré ešte len prídu. Lebo On je našou múdrosťou. On je našou nádejou. Pane, Ty si našou nádejou, našou piesňou, mojou múdrosťou, ktorú Ti chcem touto piesňou vyznať, osláviť. Že Ty si Boh a Spasiteľ môj. A že sa nemusím báť, lebo Ty si so mnou.
Modlíme sa na úmysel a za Svätého Otca. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá s Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Panie Ježišu Kriste, vyslíš svätého otca Františka, aby dosial všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Z neba si im dal chlieb, ktorý na srdečku vzal. Modlíme sa. Bože, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia a zmrtvých stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctívať tajomstvo Tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky Tvojho vykupiteľského diela, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
keby nekvitol fík, aj keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo v nové ráno, aj keď polia zlyhajú a sýpky prázdne zostanú, aj keď všetko vôkol volá, že Boh nie je. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo a je tak ťažké odpustiť, keď sa múry v mojom vnútri zrazu rúcajú, keď sa zdá, že to neskončí, slzy sa tlačia do očí. Viem, že stojíš blízko tých, čo v teba dúfajú. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho verím. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán.